šmitne tak akurát sem to behne. To nás jedno. Tak sa posuň o meter ďalej. To gújeme. Ja by som stál, keby. To máš také 2 sekundy, kým staneš. Tak ujdeme. Ak nechodíš, tak tá 70-80 dní, potom je to niekto vydal. Pôjdeš. Keď mu vidieš ešte o 5 metrov ďalej. Čo to má? 100 koňový turbodiesel. Ja už tam nezatiahnem tú ručnú, keď už zarekujem. Chujovina ručná, nemusíš tam rýchlo otočiť. No však ručná ma zabrdila. Nešmyklo sa to proste. Tu to sa to šmyklo, že som mal zavriate košice. Zadimilo. Ja si neviem šmyknúť. Čo je?